Program mi dal veľmi veľa a už to znie ako také klišé, ale bola to taká tá kombinácia akademického programu s kultúrnym a spoločenským, ktorý tak znovu nabudil môj záujem o všetky témy, ktoré vedecky spracúvam. Nová motivácia do nových tém, množstvo nových podnetov do ďalšej práce aj so študentmi, aj s kolegami, nové kontakty, množstvo nových informácií, zážitkov. Ani sa nedá povedať, čo všetko ten program obsiahol, ale asi taký ten najväčší prínos je naozaj tá nová motivácia. Program bol vystavaný naozaj efektívne. Okrem akademickej časti sme mali veľmi bohatý kultúrny program a spoločenský, kde si každý z účastníkov našiel to svoje, či už jazzové koncerty, show na Broadway, alebo nejaké športové aktivity. Taktiež obrovský benefit bolo spoznávanie iných kultúr cez kolegov, ktorí prišli z celého sveta, kde sme ako celok taktiež spoznávali samých seba a vlastné kultúry, ktoré sme takisto aj mali priestor odprezentovať a nejakým štýlom reflektovať aj cez spoznávanie americkej kultúry. Prihlásiť by ste sa mali určite a ak ste aspoň trošku hladní po skúsenostiach, po vedomostiach, po zážitkoch. S ambíciou posúvať potom tieto skúsenosti ďalej. Tento program vám zaručenie všetko toto dá.